Tak mládeži, dámy, páni, chlapci, děvčata, kdo máte ještě zájem, zakupujte si vstupenky, žetony, pojďte se vozit, další prima jízda se pojede. Pozor, startujeme, odjíždíme. Ano, cestující, máme tady konec jízdy, konec zábavy, tak kdo máte vstupenky, žetony, posaďte se, pojedeme. Připravíme do pravé ruky, náš výberčí nám ji vybere. Takže lavice Showtime za 3 €. Naposled jsme na ní byli v Česku, v Kravařích, tak uvidíme, jaká bude jízda tady v Banské Bystrici. Tak vážený, lavica Showtime vám přištá odjazd. Ďalšia super show sa začína, ďalšie súpracké jazdy, ďalšie súpracké lety na milu. A ideme, let's go! Kričať, vyskať, pískať je povolené. Moje oko vás bedlivo sleduje, na konci vybere súťažaceho, ktorý vyhrá jazdu zdarma. Takže na vás záleží, či to položí, či to pôjde, či ostanete na ďalšie kola. A ešte jedno malé upozornenie, že tieto jazdy sú súťažné, takže to sa bude vás baviť, kto bude vás kričať, vyskať, pískať, tak ten získa jazdu zdarma. Tak čo, mládeži, chlapci, dievčatá, páči sa vám táto jazda? Chcete ísť ešte rýchlejšie závratnou rýchlosťou, ktorá sa motá hlavy? A kto chce ísť rýchlejšie, kto chce pridať, nech zdvihne ruky hore. Ruky, to nevládze zdvihne ruky, nech zdvihne nohy hore. Nohy. Tak sa mi to páči, ale ešte stále tomu niečo chýba, čo takto trošku okoreniť, čo tak si trošku zakričať, pretože ja vás vôbec nepočujem. A ešte viac, to chce jazdy zdarma, ešte viac, to chce ďalšie kolečka, ešte viac, to chce ísť rýchlejšie. A to je slabota, moja babička má 80 rokov a vie lepšie zakričať ako vy. Nenechajte sa zábiť, skúsime to ešte raz. Takže na 3 a na počítaní kričte, vyskate, pískate ako život. Takže 1, 2, 3, teraz. A ešte. Ak sa mi to páči, to už bolo lepšie, na začiatok to stačí, pretože ja tlačím spojku, háčem dvojkou, my ďalej. Na vyššiu rýchlosť. A jedeme, máte všetky hezky svezem, nech sa poriadne pobavím, nech sa poriadne skladíme. Tak vážený, táto show nekončí, táto show sa ešte začína, pretože my meníme smer jazdy. Takže kto chce zmeniť smer jazdy, kto chce ísť ešte rýchlejšie, vy viete, čo vás čaká, my nechce vidieť všetky ruky hore. Ruky, kto chce ísť rýchlejšie, kto chce ísť ďalej a zakričíme si poriadne, nezastaňte boči, ako sa viete baviť. A ešte viac, to sa prišiel baviť. A ešte viac, to sa prišiel súťažiť. A to je slabota, veď ja tu zaspím. Asi vás tu zastavím a asi odídem preč, pretože ma to nebaví. Tak čo to skúsiť ešte raz? A ešte viac. Ešte viac. Tak sa mi to páči a mačka na spojku, háčem trojku a my ideme na silu. Maximálna rýchlosť, maximálne náčtok jazdy. A my ideme, let's go. Tak držte si klobúky, my ideme z kopca. Pretínáme zákrutu za zákrutou, pridáme na rýchlosti a ideme dál. Ideme.
Tak vážení cestujúci, končíme, alebo ideme ešte ďalej. Tak čo chce ísť ďalej, chce ísť ruky hore, ďalší bonusový koláčka na viac, to chce ísť ďalej. A všetci nohy hore, všetci nohy hore. A zamávame si nožkami, máme. A ešte k tomu niečo pridáme, pretože ja stále nepočujem, čo tak si trošku zakričať. Čo tak sa pobaviť. Čo tak si to poriadne užiť. Jedeme, kričíme, vyskame, remame. Uvakáme, robíme bordel. Ak sa mi to páči, a čo tak ešte viac pridať? A ešte viac. A ešte viac, to chce ja do záva. Ach, to už bolo lepšie a my ideme ďalej. Ďalšie bonusová tlačka, ďalšia predĺžená jazda na lavici Showtime Music Express. Tak vážený kátu, ja sa nám budem končiť, pretože ja vás vôbec nepočujem. Tak nás počujem! Tak to už je lepšie, a čo tak si zakričať ešte viac? To chce ísť ďalej, kričí vyskakou života, ako keby malo svieška. A my jedeme, let's go. A ešte viac. A ešte viac. Musíte trošku viac zakričať, pretože ja sa vás nekým. A ešte viac! A ešte viac! A sa mi to páči, a my ideme ďalej. Jedeme, máte všetky hezky svoj zem, nech si to poriadne užijeme, nech sa poriadne pobavíme, nech sa fajne schladíme. Lavice na place, totálne senzácie. A takový konkurs na zarade nemáte, pretože ho máme my. Ha, ha, ha. Tak vážení cestujúci, táto jazda sa nám bude končiť. Máme tu už aj potenciálny viercov, ďalší jazdy zdarma. A to show sa končí, aby druhá mohla začať. Neuvoľnené miesta pre tie jazdy ďalšie. A vy tam hore. Veľmi pekne ďakujeme a máme tu koniec jazdy Game Over. To dostane voľné stupenky, ostane sedieť. Ostatní veľmi pekne ďakujeme. A vy tam dole doma stupenky, nech si urýchlene rozhoduje miesta. A kto ich nemá, nech si urýchlene zakopuje priamo na znátačí Showtime, pretože my pôjdeme ďalšie sú 15 lety, ďalšie parádne súťažné jazdy. Hlavne Showtime. Jopa. Tak co? Co? Kolik procent tomu dáváš? Máme tu ešte 4 voľné miesta, ktoré sa čakajú na vaše vyhlásenie. Zakúpite si urýchlene štupenky, žetóny a poďte sem tam hore. Takže to my pôjdeme ďalšie súbrácké lety, ďalšie súbrácké jazdy.